snehu bolo neskutočne veľa. Nebolo vlastne, ani nezostávalo priestor pre nič iné, ako chodiť vonku po horách a točiť. Točiť, jazdiť, freeride. Proste z jazdovku som nevidel, ani neviem, takže vlastne furt v prašane. Furt som šlapal Matusom, isto točil a akože bolo to príjemné. Veľa tanku akože túto zimu sme si dali. Matus dal 100 jazd a zaplatil 3 eurá. Pojazdili sme si bola spodu dlháčov v úvratnej malej patrejne. Vlastne skoro všade. Snažili sme sa tak vyvážene cestovať po Slovensku, aby sme dokázali tak pokryť vlastne všetky pohoria, čo sme tu mali. Takže sú tam spoty skoro odčadial. A všade bolo veľa snehu. Keď bol najviac v pudru, tam sme boli aj my. Jasne, hneď na druhý deň. Roháče, 2012. Škoda, že je 2013. Ale konečne svieti slnko ako to. No to sa mi stalo často, že ja vlastne zabudám stlačiť to rekord. Hej. To mi stalo aj na tom na vernisáži, keď som točil koncert. Po 15 minútach, kurva.